Ahojte, ja som Lucia, vitajte v našom kvetinárstve Flamengo, kde milujeme kvety. Nájdete u nás kvety rôznych druhov na rôzne príležitosti, ako napríklad svadby, oslavy, narodenín a tiež aj ako poďakovanie učiteľom ku koncu školského roka, ktorý sa už blíži. Vieme vyskladať kytice na mieru, či už z ruží, slnečníc, lalí, frézy, ale aj rôznych exotických kvetín. Vieme vám k tomu pribaliť aj čokoládu, vínko či voňavú sviečku. Taktiež u nás nájdete aj črepníkové rastliny, ktoré sú aj netypické svojím vzhľadom a oživia vám vašu domácnosť, či už exteriéry alebo interiéry. Tak príďte navštíviť náš kvetinový raj Flamengo, kde vám radi poradíme.